Aha, takže, aha, levou vanou, okay. Nečítáš ma, aha. Aha, berbato, vanťa. Aha, i bum bum. I bum bum. Aha, on utíká. Aha, takže Erika není reforme, dej. Vieš, kde kúpim mandragoru, aha. Aha. Aha, aký revenge dostal. Aha. OK. Píšem si. No, aký prefire mu dal ty. Aha. Takéto killy sa nedávajú každý deň. To ani simple by mu nedal takú hlavu. Aha, Lidl Coward si vydvihol odmenu. Aha. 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 Ďakujem za to byto. Aha. Aha, jak vedel, mohol to podmohy. Aha, nevšimol si. Aha, Patrik, čo napí... OK. Patrik, ty ideš do moce, čau. Bum. Aha. Konečne doma s čajíkom a slivový sos. Aha, bimbas. Aha, Barcelona má také dlhy, že nevieš o svete. A Holanda idú kupovať, čo stojí 150 miliónov minimálne. A plat by bral 400 tisíc za týždeň. Aha, 23.12, nový účet, takže smurfík. To nechápem, prečo... Aha. Aha, mi je... OK. Wait. Don't pick. Aha, to jak rýchlo bežal. Pozrite sa, čo píkuje, čo píše Braindead. Aha. Pala s pušinkou. A on to vyhrá. Kúkaj, kým dostane vant. Aha. Aha. Aha, Braindead už mu odstranili totok za blokovaním od rodinivý. A to proti jednotkám, čo? 21. Aha, ale závidíš. To by sa mi nechcelo mať 400. Aha, tak sa hej, závidíš. Aha, to je ten zelený, ten cheater. Aha, nice, Miško, nice, Miško. Aha, s tým level 1, nový účet, OK. Má nahlásenie za smurfing. Aha, takže kurz 1,05, hej? Aha, na 18 plus 5 kurz. Aha, už sa zmenil kurz, 1,56, OK. Aha, to už chápem teraz. Aha, moc ideal kill. Aha, šolo. Aha, rest, aha. Aha, vidíš? Aha, druhý v tabulke 8,7, prefire. A to je CT mapa dosť. Aha. Čo dáva ten týpek? 5 kilo má to dáva, hej. Mu vidíš? Aha! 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 To jak kúkal? Aha! Bránkar, aký prefire dal. Hej, aha. A detektor autizmu tu je, aha. Tak ty ideš do bloku za chvíľku, kamarát. Aha, patr, aký toxický, chápeš? Patr, aký toxický na divákov. Keď je tá reptre? Aha. Aha, aha. Bijú ich od tej doby, co dostali gol? Aha. Chápem, chápem. Nevyrovnal troli, aha, okej. Okay. 2014-2015 hral. Aha, tvrdím iba, keď máš veľký bicák. Aha, to len decko kopiruje moje meno, aha. A takže ty 20 ročne mi ideš hovoriť, že sa rozmladí. A proti nám je Češko, pan Yoshi. To není on, fejkuje. Aha, takže to je faker, okej. Okay. Aha, on ma videl, ten fialový, hej. Ten stream sniper mu dal info, aha. Aha! Tak ten oranžový má report za smurfing, kamarát. A tak ten, ne, ten V. Aha, on dal kill pistolku. Aha, purple už za pol, okej. Okay. A čo napísal Gambata Vičavino? Tak niekto mu ide. Aha, 2000 hodín. On je trader švet, aha. Aha, VH noob, okej. Okay. A mám 20 eur plus kill. Aha, dobre, dobre, dobre. Aha. Aha. Aha, okej, dostal. A čo napísal Buky? A je nožik, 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 nožik. Aha, jak sa otočil. OK, ľudia, ideme spinkať. Vidíme sa zajtra, dobré ráno. Pa, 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 pa.